Nie je to ani týždeň, čo na Dolnom Zemplíne došlo k nehode, pri ktorej sa zranili viaceré osoby, vrátane malých detí. Práve ich mama bola na tom najhoršie. Ešte včera rodina prosila o modlitby. Dnes z nemocnice prišla najhoršia správa. Matka sa k 3 deťom už domov nevráti. Kričal som, žiješ, žiješ. Ona už ale nereagovala. Zoltán šoféroval, 34-ročná Veronika sedela na mieste spolujazdca, vzadu sa viezli jej 2 deti, chlapci vo veku 3 a 9 rokov skončili v nemocnici. Mladší Sebastian bol niekoľko dní v umelom spánku, už je pri vedomí. Starší Patrik nakreslil mamke tento obrázok, poprosil krstnú, aby jej ho odovzdala. Všetci sa za ňu modlia, aby sa uzdravila. 3 deti čakajú na mamku. Bojuj, chceme ťa naspäť doma. Dávajú jej 1% šancu na prežitie. Má opuchnutý mozog, zlomenú panvu a zlomené má aj krčné stavce. Toto je tá križovatka, kde ku kolízii došlo. Stalo sa to za obcov Pavlovce na Dúhom smere na Veľké Kapušany. Auto z vedľajšej cesty šoféroval 19-ročný mladík, nezastavil na stopke. Nedal prednosť v jazde vozidlu prichádzajúcemu po hlavnej ceste, následkom čoho v priestore križovatky došlo k zrážke vozidiel. Išiel rýchlo, 140-kou. 19-ročný, teraz dostal vodičák a s úmyslom, že som taký frajer. Práve, že asi z tej nehody veľa nepamätám. Tak som vyšiel len z dediny, potom už len si pamätám ako naraz. Od nehody neprešiel ani týždeň a dnes ráno prišla z nemocnice najhoršia správa, mozgová smrť. Rodina sa však rozhodla, že niektoré Veronikine orgány darujú. 3 ľuďom tak mladá mama zachráni život. Zranení chlapci majú ešte 15-ročného brata. Už teraz je jasné, že táto nehoda rodinu rozdelí. Najstarší je síce u otca, no ten, ak by sa chcel starať aj o mladšie 2 deti, musel by odísť z práce. Vychovávam ich ako krstná mama. Prosím Boha o silu, neopustím ich, vychovám ich. Prípad vyšetrujú michalovskí kriminalisti ako trestný čin ublíženia na zdraví a vo veci už aj padlo obvinenie. V prípade bolo vznesené obvinenie 19-ročnému mužovi z okresu Košice okolie. Obvinený muž je stíhaný na slobode. Na mieste dopravnej nehody mu bol zadržaný vodický preukaz. Najprv povedal, že mu motor začal pridávať, potom, že auto nebrzdilo. Je mi to veľmi ľúto, ja som nič nechcel nikomu spôsobiť. Ja som si sám dával ešte prihlášky ku policii, bo život má viac ako väčší zmysel. Pre deti zriadili transparentný účet, veria v pomoc dobrých ľudí, aby sa o chlapcov vedeli plnohodnotne postarať. Deti v nemocnici ešte nevedia, že sa im mamka domov nevráti. Chcel by som poprosiť, aby pomohli deťom. A ja pomôžem, koľko sa bude dať. Chceme ju naspäť, znova ju objať, vidieť ju usmievať sa. Nie je fér, že je na slobode, zničil celú našu rodinu, zničil 3 deti. Jana Tótová, televízia.